Chcete fotku? Áno. Inak kde sú moje kľúče? Neviem. Takým ti volám natáčať to. Pridaj. Nekecaj a pridávaj. Menej, lebo pičok prprká. Hej. Treba... Ešte je to riedke. Musíš stuhnúť celé. No. Pekné. No, hej, prosím. To je jaké dobré. To je pekné, to je. Že je to tvrdé. No, a budete na Facebooku. No. Ti máda dole okuliare, by som bola krajšia. No, dajte vám to nepomôže. Dobre. Ne, si sami Možné. Není to možné. Rýdke. Rýdke. Ešte to rýdke. Nevidí. Rýdke, no dávaj. Je to v rýdke, no. Je to v ríci, hovoria za horáci. To bude počuť. Toto vyloží niekam von. Facebook to je Naturuje. Nechcem sa opakovať, ale pochodí rovnako ako Majky. naša trieda. Či keď zmaturuje, máte istú chvíľu. Tak nezmaturujem, no čo? Majky, nekecaj. Šilívej. Chalani, odlejte ďalšiu dávku. Odlejte ďalšiu dávku. Toto natáčaj, hej, toto je... Však ale tak víš. Fascinuje ma to, takto by som rada varila. No, seri. Pozor, nielen na nohy. Dobre, stop. Stačí. Si ušetríte. Choďte natrhať nejaké kvety. Môžete? Máte? Dobre. Uvidíš. Uvidíš. Počkaj. Môžeš teraz spústo natrhať do stredu. A maličko. Pozor, balík. Ticho. Áno, odkopnite mu to medzi nohami. A je to na videu. Toto bude na Facebooku. Ale myslela som tú škatulu. Radšej nehovorte nič. Ticho, ticho. No toto je paráda. No, že to je drahá zmrzlina, toto. Keď bereme, koľko stojí dusík a koľko stojí tieto ingrediencie, to je 150 korún, to je 300 korún. 700. Jeden kopček za koľko? Za 10 eur, ne? No, už by to aj stačilo, ne? Bude to také, ešte, Daj nechaj ešte, no, daj ešte. Ale opatrne. Dobre, lebo inak sa to zbytočne odpere, tak treba to po menších dávkach. Po malých dávkach častejšie. Vydržíš. To sa nič nedieje. Môžete sa pozrieť, aj druhá skupina. Ale iba pozrieť. Ale nic nebude. Iba pozrieť sa môžete. Áno! Oni majú svoje. Choďte si zobrať svoje lyžičky. To takú malú lyžičku, vieš? Ideme si pre lyžičky? Aj pohár si doneste. Super. Umieš mobilné, točaj si.